Slovenskí futbalisti sa svojimi poslednými výkonmi a výsledkami u fanúšikov dosť odpísali. Keby podobne zakoplo Turecko, Taliansko či Argentína, na letisku by ich vítali davy rozúrených priaznivcov. V Bratislave to ale nehrozilo. Futbalistov vítali len dvaja fanúšikovia, ale v skutku originálne. Každému venovali dnešný výtlačok denníka Šport, ktorý na titulnej strane vyzýva hráčov, aby sa za výkon proti Lichtensteinsku hanbili. Jedným z nich bol Viktor Kryš, ktorý nechýbal na väčšine zápasov. Vo Vaduze nebol a výsledok ho veľmi sklamal. Včera, čo sa stalo vo Vaduze, bola obrovská ostuda pre slovenský futbal. Také niečo sa vôbec nemalo stáť a za takýto výsledok niekto musí niesť zodpovednosť. Naturalizovaný Slovák David De Petris pochádza z Argentíny a tam zažívajú futbalisti oveľa viac emócií zo strany fanúšikov. Možno reakcia od fanúšikovia mohla byť, neviem, agresívna, alebo tak. To je iná krajina, možno sa berie futbal trošku inak.